Vítame vás pri druhom dieli záhradkárskeho nášho seriálu o našej záhradke. Ako vidíte, záhradka sa od posledného dielu trošku zmenila. Pribudli nové veci a mnohé veci odbudli. Mnohé veci odbudli, pretože vykapali. Ale my ideme bližšie. Banány nám ostali. Ako vidíte, banány sú oveľa väčšie. Už nám teraz zasahujú aj do prádla, ktoré tu sušíme, lebo sme sa včera vrátili z výletu, kde sme strašne zmokli. Banány rastú a všetko je v poradku. Za banánmi, tam si všimnite, tam už vzniká konštrukcia, tá nevyrastla, tu sme urobili, lebo keď zaplníme tento hrantík, tak tam potom si nasadíme ešte niečo, čo sa bude ťahať po tej konštrukcii. No, tuto sme dorobili hrantík a v hrantíku máme nasadené. Experimentálne sme zistili, že úhorkám sa strašne dobre darí. Tá úhorky sme si nasadili, to ešte uvidíme. Okrem toho, tuto sú úhorky, tuto 1, 2, 3, 4 a oni sa budú po týchto konštrukciách tak pláziť. Okrem toho tu máme tento špenátik jeden. A experimentálne tu máme zasadenú mrkvu. Tuto vidíte prvé experimenty mrkvy, ktoré už rastli. Teraz tu. No, okrem nich máme tuto jeden ešte baklažán, ktorý sme presadili z toho minulého stanoviska, lebo sa mu tam nepačilo, ani tu sa mu nepačí, tak uvidíme, čo s ním budeme robiť. Potom sme nasadili paradajky. Ako vidíte, ani paradajkám sa moc nedarí. Táto jedna paradajka tu rastie, ale oni už takto rastú asi že mesiac a ani nevyzerajú, že by chceli kvitnúť. Za to sa pomaličky tuto medzi paradajkami darí rúkole. Toto je rúkola. No. Môžeme sa posunúť ďalej v našej záhradke, kde budeme vidieť, že máme tu zelenú stenu. Táto zelená stena, to sú tie experimentálne vypestované úhorky, ktoré sú našou radosťou každé ráno, keď my vstaneme, ideme sa pozrieť, ako nám narastli úhorky. Poďte sa pozrieť na úhorky, aby ste nám verili, že my máme sa na čo pozerať. Toto je napríklad úhorka veľká ako ruka. Ja tam dám ruku, aby ste videli, že ako veľkú úhorku máme my. Takáto veľká uhorka to je už. A ešte tuto dole máme takú jednu veľkú. Tuto. No a ešte nám ich tu rastie strašne veľa takýchto. Sa pripravuje. No a oni sa tak všelikade ťahajú. Ťahajú. Tuto je maličká uhorčička ešte. A tuto sú maličké uhorčičky. A tuto ešte som niekde... A tuto už je taká väčšia. Aj tam je, aj tuto vyššie, tuto je taká väčšia, no proste uhorčičky budeme mať veľce pekné. No, okrem toho sme nasadili, toto vyzerá, že by mohol byť baklažán ešte, to si moc nepamätáme, či toto je baklažán. V každom prípade toto je papája. Tu sme nesadili, tá sa tam narastla sama. Potom ešte tuto máme ďalšie baklažany a ďalšie papaje, lebo však papaje im sa tu rastie, dári rasť. Tuto máme tekvicu číslo 1. Tekvica už rast, teda kvitne a možno, že s ním niečo bude. No a okrem toho, tu ešte máme, bolo v pláne, aby sme mali takéto šalatíkové listočky. Lenže šalatíkové listočky veľce chutia kobylkám a všetko nám tu zežrali. No, keď ide, pokračujeme ďalej ešte tuto. Pokračujeme ďalej, tak tuto sme troška obstrihali tú citronovú bazalku. A niečo sme tu nasadili. Čo je dôležité je, že tuto vzadu máme konštrukciu už pripravenú. Pretože pri stene máme nasadené, hádajte čo, neviete, uhorky, ale aj fazulu.
Fazula nám tam bude rásť a bude sa toto ťahať. No. Okrem fazule a uhoriek máme túto nasadenú kurkumu. Tieto dve vzadu rastlinky, to je kurkuma. Kurkuma. No, toto je špenát, o tom sme si už minule rozprávali. Tuto, táto čudná vec. Táto čudná vec. Toto je arašid. Normálne nám tu rastie arašid, zasadili sme si ho a on rastie. Neviem, či tam aj minule už bol. No, tuto vzadu, táto rastlinka, toto sa po indonésky volá, že markiza, a po našom sa to volá, že passion fruit. Passion fruit, uvidíme, že či nám to porastie. Taký ťahavý krik. No, okrem toho, tu máme zase uhorky, keďže vieme, že sa im strašne dobre darí. A tuto sme si dali uhorky, aby sa nám tu ešte ťahali hore. No, a tuto sme prirobili jeden kochliček, do ktorého sme nasadili cibulky, no uvidíme, či to porastie alebo neporastie, ale do toho sme nasadili bambus. Bambus, ktorý rastie až do neba a zároveň slúži ako opora pre uhorky. No. A aloe vera, ktoré sme tak akože obišli, moc nevyrastlo odvtedy, ale je tam. A sme pred prednej záhradke našej. A v prednej záhradke máme tuto takýto pás záhradkový. A okrem neho máme ešte túto škôlku rastlinkovú. A v škôlke rastlinkovej zachraňujeme metu, ktorá to skoro neprežila v našej záhradke. Uvidíme, či to prežije tu. Máme tu papaju. Toto papaja. To už ste sa naučili spoznávať podľa týchto hviezdicových listov. Potom tu máme dve limetkové bazalky, citrónové bazalky. Potom tu máme nejaké baklažány, nejaké paradajky. Moc rýchlo vidím, že toto sú paradajky, paradajka. Aj toto paradajka 3. Tuto by mal byť celer, listový celer, tam už má také malé listočky. A tuto v predných dvoch či štyroch rastie cukrový melón. No a teraz ideme do tejto záhradky. Ako vidíte, tuto je iná pôda. Takže v nej nič nerastie. Všetko, čo sme tu zasadili, vyschlo, alebo niečo sa tomu stalo. Tuto to zožrali kobylky, toto boli šaláty, tuto bola nejaká brokolica, tuto bola tiež nejaká brokolica, hen tam sú ešte uhorky, ale uhorky ešte troška rastú. No, a okrem toho, tu máme ale stromčekom, ktorým sa viac darí. Napríklad tento stromček, toto je avokádo. Sme zasadili kvostku a vyrastlo takéto avokádo. Potom tu máme stromček rambután. Toto je stromček rambután, ale nie, tiež nejak, akože sa mu tu moc nepačí. No. Máme zasadený bambus. V ďalšej časti záhradky máme kešu. Toto je stromček kešu. Zase sme zasadili z kešu toho orieška a tu sú, hen tam je jeden taký malý bambus, ktorý není moc vidno, tuto hen tam je ešte papája a to je asi tak pomaly všetko, ešte hen tam je niečo nasadené, ale to neviem, čo je, už si to nepamätám, je tu tam také okrivé. Tu máme kokosovú palmu. Toto máme kokosy, ale kokosy sú neni naše. Tu máme takýto stromček, ktorý sa volá, že kafír. A kafír je taký voňavý stromček, ktorému keď odtrhnete listoček, tak on je taký citrusový, že sa to dáva do jedla citrusové. Teda do ryže napríklad, alebo do takého. A to je všetko z
treťom dieli možno, že budeme mať viac ohárkov, tá vám ukážeme viac ohárkov.